Pro vás nejpřekvapivější z těch, co testa byla, nebo se to dá z něčím? To sa dá porovnať s Ružomberkom v Brne, pretože neboli sme ten najsilnejší tým, možno na finále nás typovali, ale netypovali nás treba na víťaza celého, takže prirovnávam to k tomu zápasu, že prišlo Fenerbahče určite ako favorit, my ako ten štvrtý poradí a sme vo finále, takže sme šťastní. No, tak konkurence je letos asi hodně těžká. Veľmi ťažká a bolo vidno aj na Kursku, prvé Final Four a nezvládli to psychicky. Patrí určite obdiv hráčkam, že nepodľahli tej atmosfére, ktorá okolo nich bola, pretože nie je to jednoduché. Domáci kurt a televízia, rozhovory, fotografovanie. Na niektoré to môže vplývať moc. Bolo to sem tam aj vidno. Vy ste tomu uvěřila? 3 minúty do konca. Čas byl kámoš, strikla prej. Áno, to je ako, že majú trošku to podržať, oni to podržali správne, takže ten čas bol náš kamoš, ale ono sa to aj takticky vyvíjalo pre nás veľmi dobre, pretože vyfaulovala sa Bybřická, ktorá mohla byť jednou z tých, ktoré ešte by nejakú tú trojku dali a tým, že sme veľmi dobre bránili, tak tie ostatné už si prestali veriť. Naopak v závěru té třetí čtvrtiny, když nějaký až čtvrtý faul, vyrovnaný stav, tam to vypadalo trošku nebezpečně. No, určite, že to vypadalo nebezpečne, pretože sme ju na chvíľku museli posadiť, ale tie, ktoré striedali dneska, tak to bolo fajn, že nedá sa povedať, že by niekto tam nezabral, aj keď samozrejme chyby boli, ale robili aj chyby aj tie, ktoré boli v základnej peťke. Takže pomoc Burgrovej alebo Hanušovej bola fakt výborná a Kia mohla si sadnúť a nabrať trošku rozum, dá sa povedať. Ale nielen ona, začali sme hrať fakt pekný basketbal v tej poslednej štvrtine a z toho boli Turci nešťastní. Nepřekvapila vás Alena Hanušová, jak takovýhle vypětý zápas zvládla dneska? Tak až na tú prihrávku tam do Mastenu. Včera sme sa na tréningu, vlastne dneska ráno na tréningu hovorím, možná, že budeš hrať 2 minúty, ale musíš byť pripravená na to, že tam budeš šprintovať. A že ja som pripravená, ja tu Hollingsworth zničím, ona bude musieť za mnou behať. A skutočne to splnila, ale potom, keď si to tá hráčka uvedomí, že aká je jej úloha, tak môže ešte aj niečo pridať a ona pridala tam trojku a vypýtala si fauly, takže fajn. Co teďko Mekatě Rimur, to bude asi... No, to bude zase boj. Je pravda, že sú absolútni favoriti v tom zápase a my sme s nimi v sezóne hrali dvakrát sme prehrali a v posledných rokoch s nimi stále hráme v skupine a nedarí sa nám ich poraziť. Majú obrovskú skúsenosť z finále, hrali ich niekoľko, aj vyhrali a my sme tam takí ako noví, ale určite hráčkam zdôrazním, že je tu šanca a tá šanca už nikdy nemusí byť, tak musíme urobiť všetko preto, aby sme si mohli povedať, že áno, bola šanca, ale boli lepší. Ale ubojujeme to. Bude dať sa to sa v defenzíve ako dneska, určite. Hlavne treba Zlaja, ktorá hrala strašne dlho, tak zajtra proste musí podniknúť nejaké kroky, aby sa občerstvila a Soňa Petrovič, tie hrali moc. No, ty zápasy v sezóně, sice jste prohráli s nimi, ale byly poměrně vyrovnaný a většinou je rozhodovala Diana Tavares, která tady Áno, je to pravda, ale ten tým hrá trošku ináč. Hrali tímovejšie dnes, keď som ich videla, ja som to aj tak typovala, že to tak bude, že sa zomknú, že stratili líderku a že vyhrajú a ono sa to splnilo. Máte už v hlavě, jak na ně, nebo teď ještě se zavřete někde a budete přemýšlet? Budem určite premýšľať, že na nejaké nuancy, ale to, čo sme dnes predviedli v obrane, by platilo na kohokoľvek, aj na Ekaterinu. Ak sa nám podarí sa vypnúť takému sebaobetovaniu, lebo to bolo na hranici sebaobetovania a je v nedeľu. Takže
i pomoc fanoušků, řekněme, bude... Výborné. Po XYZ rokoch som zažila v Prahe fantastickú atmosféru, možno aj vďaka Turkom, ale to bude podobne aj s Jekaterinburgom, pretože tých fanúšikov v Jekaterinburgu je tu ešte viac ako tých tureckých. Je to pro vás speciálně proti ruským týmům, že vy jste v Rusku taky? Je to jedna výhoda, lebo ich poznám úplne veľmi dobre, ale v podstate ich poznajú aj hráčky. Jak se to projeví, teda, když je poznáte, nebo když opravdu budou... Tak napríklad viem o niektorých, že keď bude na ihrisku, tak zafollowujte ju, lebo nevie trestné hody, ako Hollingsworth napríklad. Jak bude vypadat zítře? Zajtra do poludňa majú voľno a od poludňa máme tréning plus video, si rozoberieme, že čo budeme hrať a potom ešte máme takzvaný, my to voláme, že rozbruslení, ale ešte v nedeľu ráno. A děvčata jsou doma? Doma. Pohromadě? Ja som tej zásady, že izolovať ich niekde, to je ešte dodatočný tlak. Ideme všetko, ako keby to bol normálny euroligový zápas. Co byste řekl ke Candice Parkerový, že ona je tam asi jedna z těch hlavních hvězd, která tam... Tina Charles je podobná hviezda. A Kia Wall bola dnes lepšia. Takže opět nasadit Kiu na... No. Dobře, tak jo, děkujeme. Dobrý večer. Paní trenérko, můžu ještě poprosit jednu takovou tu obranou věc, protože vy jste na začátku opticky to vypadalo, že ty dvě velká americká těla soupeře, že si budou dělat, co chtějí, ale jak jsem se ptal Kie, tak oni vypadali, že teda odpadají postupně a ve třetí čtvrtině vlastně Hollingsworth dlouho vůbec nehrála. Takže v čem byl teda ten trik, nebo čím se to stalo, že tak nějak nebyli tak silné? My sme skutočne hrali veľmi dobre a zodpovedne v tej obrane a tým, že sa poznajú, tak som nasadila na Tinu Charles Kiu Won s tým, že ak to nepôjde, že sa vymenia. Začala Jana Veselá, tenká na obrovské telo Hollingsworth, ale fungovalo aj to, že keď ju zafalovali, tak ona tých 6 moc zase až tak nedala, ale tá zodpovedná, tesná bojovná obrana Kii bola dôležitá. A vlastně pomáhali jste si různými zdvojeními, skvělými výpomocemi, ale přesto soupeř neměl nějak moc volných střel, takže byly ty rotace tak skvělé dneska. Za prvé rotácie boli skvelé, ale bolo to fakt na tej hráne toho sebaobetovania, pretože tam niekto zdvojoval a rozbehol sa úplne proste, že nevzdali situácie. No a tým, že máme tri vysoké hráčky na ihrisku, väčšinou Soniu Petrovič, Veselu a Kiu Won a buď to Hanušová alebo Burgrová, tak sme si mohli aj preberať a to robilo problémy Turkám. Turkyňám. Bože, už ani skloňovat nevím. Pokud už tam některé hráli. A jenom poslední věc ještě, jste věřil teda, že to holky dají i v těch 6 nebo dobře 6 až 8, ten extrémně úzké rotace, že to takhle náročný zápas. Ono je to tak, že keď sa hrá dobre, tak tých 8 hráček úplne stačí. A keď je problém, tak používam viacej, pretože potrebujem tam niekoho strčiť, aby urobil zmenu, ale hralo sa dobre a tie, ktoré tam na tom ihrisku boli, tak ani jedna nesklamala, takže to zvládali aj fyzicky, ako ste videli, že sme to vlastne zvládli až v poslednej štvrtine.